Ahojte všetci, tu je Miňa, vítajte. Áno, stala sa zase porucha ako obvykle. No. Keď už som to natočil na 12 minút, tak to už radšej nechám tak a natočím ďalších 15 alebo 20 minút. Aby to bolo presné, sakra. Tak. Dobre, Eli, dobre. Looks like there's a ladder inside this elevator. Hold on, let me try to open it. Let's see where this goes. Čože? Práve som si to prepol na fotorežim. Fakt. Looks like a way through. Ale ako? Je tu nejaký otvor? It's gonna be a tight fit, but come on. Poď, ale no tak. Find me something to climb on. Here we go. There we go. Oh, dear. No! Stay out there. I'll make my way up to you. I'll try.
to now? Čo je toto uzáver vody? Nič tu není, fajn, rýchlo, Joel! Počkať, musím ísť niekde na sucho, keď sú tam náboje do rokovnice. To iba tak málo, no tak dobre, nájdem ten pracovný stôl, alebo aký je to. A radšej... Si to dám na úplný maximum, tú kapacitu. Tej brokovnice. No ale mňa by zaujímalo, ako sa odtiaľ dostať. Cesta sa dostať. Nič? Spory? Aké spory? Aha, takéto spory. Bože, to sú spory? Ja neviem, čo sú spory, tak... A nie, Myši! Takže oni nie sú nakazené. Nebudú šíriť morovo zombikovú epidémiu.
dosah. Á. To sa môže hodiť. No už teraz áno. A po Last of Us budem pokračovať s Evil Within. Preboha. Tak tam ešte nepôjdem. Nie, ja nepôjdem medzi tých klikérov tam. Začínam mať trošku zimomriavky. Fuj. Mám pocit, že to boli klikery z tamtej chodby. Bežec alebo kliker. To boli bežci alebo to sú bežci alebo klikery. Ty vole. Toto sú nejaké nové klikery. To sú ako keby bežci skombinovali s klikermi. Tam je tá chodba. Odtiaľ prišli. Ježiš. Teraz. A karta, jasné. Shit. Čo?
Bezpečný zástupná karta v hoteli. No, prečo by to nefungovalo? No tak, funguj! Čo mám nájsť iný? Nebojím sa. Čo sú tí zombici? Sú nejakí miešanci? Klikerobežci? Klikešci? No klikešci určite nie, ale... No, tak budem ich volať miešanci. Nikto? Nikto? Už som bol, keď ho mám ešte ísť. Keď tá karta ani nefunguje. Ja neviem, kde mám ísť. Keď jediná karta, z ktorú mám vstúpiť do hotelu, no už mám, ale no, nefunguje na dvere. Deti, nie to, kde to mám ísť. Čože? Spusti generátor. Aha! Ďakujem, hra. Sakra. O nie, to je tu ten boss. Sakra. O, ešte, že ma to zachránilo. Á, nemám zne. Otváraj to! So much for that. We gotta find Ellie. Dobre.
Teraz ich mám 9, fajn. Ale tam dole sa už nikdy nevrátim. To je ako na Outlase. Odídem z podzemia, kde sú sami šialenci, ktorí ma chcú zabiť a už tam radšej nikdy nevkročím. Ah, konečne. Skladací stôl. Prepoľa, fakt, musí mať 3. To si robíte srandu. Jasný zásobník si tam väčší. A ja mám lepšiu streľbu. A to si zatiaľ nechám takto. Len, ježiš, ešte 3 potrebujem, aby som mal plný zásobník. To je fakt na prd. No ale, ako som hovoril, toto... No. Toto bude všetko pre tento diel. Toto bude druhá časť tohto dielu. Pretože v minulej časti vypadla sieť zase. Tak toto bude druhá časť, aby ste vedeli. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na ďalšom dieli. Tak čaute.